A čítali sme teraz evanjelium. Kto z vás vie, čo to je evanjelium? No, čo to je evanjelium? Kde? No? Vieš? Nevieš? Nie? Evanjelium je dobrá alebo radostná zvesť. A o kom je evanjelium? Čo myslíte? O kom píše evanjelium? O Kristu. Výborne, o Kristovi píše. Áno? O Márii. Aj o Márii, áno, Kristovi. O Márii. A ešte o kom píše? O Ježišovi. Ježiš. O Ježišovi. Ježiš, Pán Kristus. Áno. Áno, a ešte o kom sa píše? O Janovi. O Janovi, výborne. Ako sa volal? Priezvisko, aké mal Jan? Krstiteľ. Krstiteľ, výborne. Jan Krstiteľ. Mária Magdalena. Mária Magdalena, výborne. A ešte o kom sa píše? Jozef. Jozef, Adam a Eva, no to starom zákonu. Adam a Eva, no. Ešte o niekom sa píše, no? O čom? O učeníkovi Lukášovi, výborne, áno. Ešte? Apoštolovi Petrovi. O jednom colníkovi, ktorý robil zlé veci, ale potom sa pokajal. Čo to je, že sa pokajal? Čo to znamená pokanie? Nie, pokajal sa. To znamená, učinil pokanie. Čo to je pokanie? Prosím? Že robil zlé, ale on... Riešil dobro a chcel zlé. Nie, keď sa pokajal, to je práve, že robil zle a sa rozhodol robiť dobre. Hej. Pokajať sa znamená, že chcel sa polepšiť. Hej, pokajať sa znamená, že sa chcel polepšiť. Nie. A keď sa chcel polepšiť, tak Kristus prišiel do jeho domu. Lebo Boh chce byť s nami. Chce byť s nami. A ku každému, kto sa snaží, Boh príde a pomôže. Vo všetkom, čo treba, Boh pomôže. Keď sa človek, keď činí pokanie, keď sa chce polepšiť človek, keď chce byť dobrý, vtedy príde Boh k nemu. No a keď človek nechce robiť dobre, tak kde skončí? Čo myslím? Peklo, áno, keď človek nechce robiť dobre, skončí peklo. A čo je to peklo? Peklo to znamená, že nezoberie medzi sebe. Áno, že nebude s Bohom, že pán Boh ho nezoberie k sebe, áno. A čo ešte je peklo, no? Treba! Sú tam četli, áno, sú tam zlí duchovia, áno. Ako? Nebude mať tam pokoja. Pokiaľ nevypovedá svoje hriechy. Ale vypovedať hriechy sa musíme tu teraz na zemi, aby sme neskúšili v texte. Áno. A čo je nebo? Čo je nebo? Nebo je to, aby sme ľudia išli tam, aby sme verili Boha. Áno, nebo je, keď veríme v Boha a žijeme s Bohom. Nebo byť nebi znamená byť s Bohom. A aký je Boh? Boh je s nami. A aký je? Dobrý. Áno, Boh je dobrý. A ešte? Aj spravodlivý. Spravodlivý, ešte. Aj dobrý, aj spravodlivý. A príjme nás ako dobrý. Áno, to znamená, že nás ľubí, má nás rád. Preto nás chce mať pri sebe. Hej, nás volá pri sebe. Aby bolo jedlo, všetko možné. Aby sa človek mal dobre. Hej, pri Bohu sa každý človek má
Dobre. No a ten colník, čo sme dneska ľuďom čítali, prestal robiť zle a hneď Boh prišiel k nemu domov. A niektorí ľudia, sa im to nepačilo. Prečo prišiel Boh ku hriešníkovi? Sa im to nepačilo. Lenže to tak Boh robí, lebo on chodí práve ku ľuďom hriešníkom, aby im pomohol sa polepšiť. Lebo každý, kto je hriešný, je chorý. Hriešný znamená byť chorý na dušu, duševne chorý. A Boh prišiel práve k takýmto nám hriešníkom, my sme všetci hriešníci, aby nám pomohol sa uzdraviť. Duchovne, duševne, aj telesne. Po každej stránke, aby sme mali pokoj v duši, aby sme mali zdravú dušu. Áno. Toto prišiel Boh dopriať každému a pomôcť každému, aby našli pokoj v duši. Výborne. Dobre. A keď niekto je Boží nepriateľ, tak on nemá Boha pri sebe a jeho duša je veľmi ťažko chorá. Áno, Boh, a takých bere iba pekne. Áno, takých, keď sa nepolepšia, skončia v pekne. No a si pamätám na jedného otca, ktorého syn chcel sa stať kňazom a ten otec mu nechcel nijak dovoliť. A viete, jak skončil? No dobre, povedzte. Viete, jak skončil? Tak skončil, že keď raz obrábal na takom stroji nejaké železo, tak mu porezalo celé telo od ruky až po nohy. Prečo? Lebo nechcel robiť. Lebo bol proti Bohu, nechcel dovoliť synovi, že by bol kňazom. A celého ho porezalo a zomrel od bolesti. Také nešťastie sa stáva, keď človek sa protiví Bohu, keď chce byť Boží nepriateľ. Čiže treba dávať veľký pozor, aby sme my si takto neubližili. Lebo to nie Boh ubližuje, ale hriech. Hej, hriech. A toto zlo ubližuje. Aj ten otec, keď niekedy bol Boží nepriateľ, tak ten hriech a zlo spôsobilo, že sa celý doráňal, doničil a zomrel od bolesti. Takže treba dávať veľký pozor, aby sme zle neubližili. On nebol sprostý, nepočúval Boha. Nepočúval Boha, robil zlé veci. A preto sa mu to stalo. Dobre, takže nech nám Boh pomáha, snažíme sa byť dobrí, za to sme dneska tu prišli do tohto chrámu, aby sme sa snažili polepšiť a žiť von a mali pokoj v duši a mali zdravú dušu aj telo. Nech nám to Boh pomáha všetko.